Čaute ľudia, moje meno je Patrik a so mnou je tu dneska a.k.a. Mahutko, vítaj Matúš na mojom kanále. Pozdravujem slobodné maminy, všetky posielajte mi žiadosti na DMS na môj Instagram. Veď viete čo. Takže vítajte pri dnešnom videu, v ktorom budeme robiť tier list. Čoho? Slovenských sladkostí. Tier list slovenských sladkostí, wow! Nikto to nikdy neurobil. Nikto, čo? Nové new video idea, proste sme originálni. Aby sme vám ešte predstavili predtým, tak krátkosti vám predstavíme týry. Posledný týr bude Nepoznám, ktorý tam nechal typek predtým. Predtým je Zjem pod hrozbou smrti, takže ešte sa to dá. Štvrtý týr dávame Iba návšteve. Nech to poje všetko. Stred je mid. Kúpim aj bez hlavy, to je a.k.a. A-tier. A potom máme S-tier, čo sú goated sladkosti. No a ja by som povedal, že môžeme ísť na to, ne? Poďme na to. Poďme na to! Banániky v čokoláde. Banániky v čokoláde. Čo by si dal banán? Ja by som dal. Taký... Je tam čokoláda, je tam banán, osobitne dosť dobré veci a spolu také Ačko by som dal. Také Ačko. Tiež si myslím, že je to také Ačko, asi taký stred Ačka to Vyvinuli sme bude. sa z opic, takže každý má takú tendenciu papkať banány v čokoláde, takže za mňa Ačko, určite. Bompary. To sú podľa mňa jedny z najlepších cukríkov, čo môže byť. Čo mi chýba, tak je ľadové bompary. Už neviem, prečo sa nevyrábajú. Ako snehúrky? Také modré a vyzeral to ako oči nočného kráľa z Game of Thrones a strašne dobre boli a neviem ich nájsť, ale tieto sú fakt. Ja by som chcel, keby robili, že čisto iba zelenú, lebo toto, čo je vlastne aj toto na fotke, tak tam vlastne máš tie oranžové, čo sú mid, alebo iba zeleno-červený mix. Pravda. Proste na čo tam dávate tie mid proste do toho, ale za mňa asi A-tier. Určite áno. Za banány. Alebo pred banány. Asi za banány. Potešia. Dobre, ďalej tu máme Bebe Brumík. Bebe Brumčo. Bebe Brumík, keď ste boli mladí a mali ste Brumíkov na 10, tak som vás považoval, že ste bohatí, ale teraz vidím, že Brumík je jedna z najlacnejších sladkostí, čiže porážajú infláciu. Takže Brumík, ale to je tiež zase podľa mňa až A-tier sladkosť, to by som sa nedovolil dať do midu. Sme to nastavili tak ťažko. Je to veľmi dobré, ale že nechaloval by som to stále. Že keď si dám raz za mesiac, tak je to fakt super. Takže dali by sme také low Ačko. Dáme low Ačko. Také low Ačko. A ďalej tu máme komunistické chrumky Meva nitrianske, to musí byť prvý S-tier. Prvý S-tier dnešného dňa získavajú tieto chrumky, ktoré si stále držia dobrú cenu. Vždycky sú worth the value, worth the money. Krčmový must. Krčmový must, to bude na budúce tier, krčmový must. Ďalej tu máme Deli. No, keby to je táto na tomto obrázku, by som to dal rovno, že sem. Ale Deli je za mňa zatiaľ taký, že buď mid, alebo že dávame iba návšteve, lebo Deli je taká, že ono to neurazí, ale majú aj dobré príchute, ale majú aj príchute, ktoré som jedol, ktoré neboli až také dobré. Myslím, že tá zelená je myslím pistáciová. A odtedy som začal mať rád pistácie, ale pistácie sú veľmi drahá sladkosť. Aha. Takže vidíme, že Deli. Tak čo by sme dali? Si host, tak necháme tie posledné rozhodnutia na teba. Takže... Ja som medzi týmto. Podľa toho, aká by to bola návšteva, tak to by som... Keby prišiel Robo Fico, tak mu to. Ja chytím tu Deli a mu môže takto. Takže prvé dávame iba návšteve tier. A ako ďalšie tu máme disco, party. Asi disco? You say party, to je esko čisté tak. Disco je esko. Najlepšie keksy. Počujete, vy čo ste vyrastali na Oreách, tak neviete, čo je proste pravý OG je disco. Proste žiadne Oreo nebolo, alebo to bolo drahé, proste ja som mal disco a keď bola tá biela vo vnútri, čo bolo proste iba fejkové Oreo, ale bolo to šmakosné. Discord. A ešte bolo kedysi disky to boli také malé hviezdičky. Takéto disco, ale bola hviezdička. Také vyrezávané a taká čokoláda vnútri, že? Milka to robí teraz, ale disky to bolo proste. A to už neexistuje? Nevyrába sa disco. Kúrňa. Tremesliny, poďme ďalej na nacistické SSIčka. SSIčka. Takže SSIčka. Taká návštevová. Ale návštevová, ale v dobrom. Návšteva dobrom, áno. Návšteva v dobrom. By si ich na to istý tier ako Deli? Asi by som ich dal vyššie aj. Takže náš prvý mid. Tak asi. Také neurazí, nepoteší. Neurazí. A ďalšia je jedna z mojich srdcoviek osobných a to je Fidurka. Veľmi dobrá tvár, veľmi dobrý tvár. Veľmi dobrá tvár. Strašne dobrá chrumkavosť na tom. Ty si za S-ko? Ja som vždy za S-ko. Za S-ko? Za S-ko. Jedno S. No poďme na túto sukotinu. Takže Indian, to čo je prosím ťa, ty kokoska? Podľa mňa ani pod vodou sa nedá jesť. To je strašne suché, čo ti bude.
extra. Mal si niekedy Indiana? Toto by mohli robiť protizaplavové opatrenia s týmto, ty kokos, suché jak rič. Takto priniesol, takto toto priniesol a prisahám, to sa 2 týždne jedlo proste. Ale suché, čo ti bude? Zjem pod hrozbou smrti? No ja radšej zomrel. Máme prvý F-tier proste. Dáme to tam. Nič proti Indiánom, hej, ale tak toto je extrém, ja neviem, kto toto vymyslel. Proste random sladkosť dostáva hejt, jak... Akože sorry, hej, ale nezaslúžil. ospravedlňujem sa všetkým milovníkom tohto, ale to je suché. A ešte to je aj politicky nekorektná sladkosť, keď si to zoberieš, to sú Native Americans. Si predstav, že v Amerike vyrábajú nejakých Slovákov, je to... Ale tu je hneď ďalší kandidát, že kaštany, to by som tam rovno jebol vedľa, lebo kaštany som raz musel jesť a bolo to také, že pod hrozbou smrti. Takže moja prvá kontroverzia, ja mám veľmi rád tie kaštany. Oh shit! Ja som akože horkáč, ale mám ich veľmi rád. A ty si na horké? Áno. Niekto to rád horké. Takže ja by som to možno dal do toho midu, hej, že sa stretneme. Môžeme do návštevy, aj keď tak. Ale až do návštevy? Viem, že veľa ľudí nemá rado tie kaštany. Tak to im spraví zle, že to dostanú na návštevu. Ale ty by si sa potešil, keby ti to Ja by som niekto sa dal veľmi návštevu. potešil. Ja som dobrá návšteva, nefrflem, dopijem všetku kávičku. Takže kaštany, Dobre, dáme iba návšteve. To je Pohode. také férové hodnotenie. Sa stretli v strede. A ďalší je goat lacných sladkostí. Keď ti to niekto donesol proste, že na prestávke vždycky sa podelili. Čo ti vie? A to podľa mňa nebolo tým, že chceli byť dobrí, ale Áno, tým, áno. že Otvorili a náhodou si ich videl proste. vážne, že tie kávenky sú také, že ale Hej, dám si, ale tak Presne na poli sú rozdelené, takže to je presne asi, že jasný mýttyr. ja by som dal vyššie. Áno, vyššie, ja som ich ti tu vie. disoval doteraz, Ten nenapadne. základ, akože základná príchuť, strašne dobrá, neviem. Takže akože som ochotný dať kávenky aj do A-tieru, by som povedal, že takže ty si za Ja, A-tier. áno, Tak by som dal taký Kávenky. bottom of A-tier. Sharing by is som dal caring, taký sharing najväčší is caring. komunizmus prejavený v sladkosti kávy. Fú, a teraz ide ďalší taký, pre mňa taký F-tier kandidát. Ďalšia To sú kontroverzia. taká, že fejková kofila, aké je kofily. Ja už si ani nevybavím tú chuť, ale kofilu by som dal, že zjem pod hrozbou smrti, alebo dáme iba na števe. To by som ani na števe nedával, toto za mňa. Akože ja som dobrá návšteva, hovorím. Kofila, Aký máš názor na kofilu? Povedz aj. mne chutí, ale tak, že akože keď už nič doma nie je, že by si zjedol aj húbku proste z umývadla, tak vtedy kofila je dobrá. Vtedy sa dá jesť. Je tam čokoláda, tá čokoláda je fajn. Tá náplň je trošku rumová, takže pre všetkých alkoholikov shoutout. Ja by som, dal by som to návšteve. Dajme návšteve, čo? Nech to nepohradne. Dobrý obal, pekný obal. Áno, Krásny, akože výrazný. taký žltý proste. No. Kámo, koko tyčinky sú za mňa, že fakt dobré a to proste, jak sa volajú tie americké? Milky Way? Milky Way, no kámo, oni sú podľa mňa na tej istej úrovni, že to je proste fakt dobrá Strašne dlho som napodobenina. Minule som to kúpal niekde za nejakých 40 centov alebo menej, že proste fakt to je akože good shit. Akože shoutout. Akože za mňa to je až S-tier, ale neviem, aký máš k tomu citový vzťah. Dajme Ačko, pohody. Ačko? Krásne. Ja som sa pýtal na S-tier. Na S-tier? Na S-tier, či sú to podľa teba hodné? Dajme to tam. Dajme S-tier, lover S-tier, Koko. Čo máme Joe, ďalej? The Bizarre Joe. Adventures. Strašne dobrá. A prečo to dali proste nejaké kyslé kaktusy, kámo, to je asi nejaký najviac random na odroda jojo. Pichavec. Ale ja by som to možno dal ako jojo také všeobecne, že jojo kyslé pochutiny. Ale čo tam všetko je, máš kyslé Tak kyslé ťaťalky, rybičky, pixle, také tie brutál. kocky, čo sú áno, také tie, texty. Joinko. Ako Aby to dal, anime. Akože S-ko by som dal, to je sharing is caring. akože sharing is caring. 5. člen nášho S-tier, to už bude proste pomalá Keď to malinká zje všetko armáda. naraz, ale tak to je bola riadna. No ale keby už mám toto všetko zjesť naraz nehrambil by som sa jebnúť si aj polku lentilky na posedenie, lebo tie lentilky sú že fakt mega vec. To je podľa mňa jasný To je S-tier, S-ko, to to sa hádam nemusíme nikto baviť. nemáte. Ináč vieš o tom, že v zahraničí sa to volá Smarties? Smarties, No, áno. to je halus. Takže ďalšie tu máme tieto lízatka s týmto ovocím. Ako slovenčinársky, slovenčinom Vyštudovaný slovenčinár? vyštudovaný slovenčinár, koktavý, tak je to lízanka je spisovný názov, prosím. Ale lízanka znie veľmi sexuálne. Neviem, fakt, prosím. ale vážne. Lízatko je nespisovné. Keď som bol na výške, tak lízatko? To je lízanka. Môžeme sa stretnúť v kabinete potom, ale tak lízanka je spisovné slovo to. Keď sa idú 2-13 roční boskávať, tak to je lízanka, to je lízatko. Akože ono to je dobré. Ono to reálne, že není to také, že by si zase išiel po to, že idem si na tom šmaknúť, ale je to také, že keď to vidíš, alebo niekto ti to dá, že Sú aj také cukríky Roxy a to je akože hej. rovnaké, len to je také malé. A To to áno. akože, keď zješ 3, tak môžeš sa rozlúčiť s podnebím. Také je to konzistencia. Ale nechutí to zle proste. Keď si to dáš, že len tak namiesto cigy, tak vtedy to je dobré. Čiže mid-tier, hej. Dáme to tam.
Margotky, to je asi taký jasný A-tier, pre niekoho je to shit, pre niekoho je to goat, ale podľa mňa je to jasný Je to proste A-tier. kvalitka, veľmi kvalitná. A dobre sú tie biele Margotky, tie biele sú že kurva dobré, to sú také novšie, čo majú, proste že z bielej čokolády a to je shit. Mal som, A ale je Margot to dobré, to Ačko určite by som dal najvyššie váčku proste, že Určite by som zdal radšej. keď teraz keď vidím to koko tuto, tak som taký, to môžem ešte urobiť na konci nejaký. hej, nejaký rivoč. Áno. Fú, ale toto je za mňa čistý F-tier, kamo, metové proste... Kto spojí, že metu a napolitánku, to je proste podľa dve veci. The fuck is this guy? Že čo nemáš kombinovať? Ja som teraz najväčší kontroverzný bomb dám, ale ja mám strašne rád metu. What the fuck? Ak máte doma šuflíku mety odložené, že ich nikto nechce, tak mi ich pošlite, fakt mi ich pošlite. Ja to si... Teda ja som za metu, že tu, a ty si za metu, že... Ja som za metu, že Ačko proste meta, ja neviem prečo, ale mne strašne chutí tá meta. Zhodneme sa na mid-tiere? Môžeme to dať do midu, ale len kvôli tomu, že je to také kontroverzné. Hej, akože toto je jedna z tých sladkostí, čo fakt by som dal, že sem. To je za mňa taká, že... Beťárka, meta, let me tell you something. No a tuto máme ďalšia adepta, podľa mňa až na S-tier, a to je každá obľúbená Mila proste. Keď sa voláš Mila, tak nemôžeš nižšie ako 2S, takže určite Mila. Dievčatá, ktoré sa volajú Mila tiež, akože... Mila, Milka, najmilšia. Akože fakt, extrém. Ale miňonky, kamo, to sa ešte vyrába, ináč to... Áno. Miňonky to sú tiež akože podľa mňa až S-tier adept. Ale zase tie všetky príchute sú dobré proste, aj horké, aj lieskové, aj... Ja som rád, to myslím také tie modré zase, proste čo je modré, to je dobré, okrem Londýna, ten je červený. Takže miňonky S-tier. Dáme stenu preč? Medzi Ačkom S-kom sa dávam, ale tak miňonky sú strašne dobré. Tak, tu sa hodia, Sharing is care. Takže ďalší tu máme dubnický chudnúci liek. To je Jakub Gulik raz mal. Dobre. Ja som zase teraz ten kontroverzný. Nemáš rád perník, čo? Nemám rád perník. Nemá rád perník. Ja by som Zberte lopto, nie drogy, to je proste Matúš. Akože, keď som bol malý a dala mi to starka, už taký s bielým povlakom, čo? Tak vtedy som si to ešte vychutnal, teraz keby som si kúpil perník, tak neviem, strašne suché mi to príde, to musíš s niečím jesť. Ešte namačať do nejakej polevy alebo niečo. Hej, že keby to je také plnšie, lebo ono to samé o sebe není zlé a záleží ešte aj ktorý to je. Neviem, či niektoré sú dobré a niektoré sú také tie clever type of značky, že nanomikronožičkom len takú vrstvičku tam dajú do toho, aké by joj. Čiže musia šetriť proste Slovakia. Asi tak. Čiže ty by si dal perník do midu, hej? No, by som dal nižšie ešte, no perník. Čo je pre teba kaštán, tak to je pre mňa perník. Ty kokos, tak. Perník vôbec akože. Fúha. Ale akože... dal by som to, že na spodok mid-tieru by bolo akceptovateľné. No, môžeme dať. Pikao! Tu pikao! Takže pokračujeme v drogových hodnotách ďalej. Akože za mňa je taký... je to S-tier, za mňa S-tier. Až S-tier? Môžeme to kľudne dať do S-tier. Pikao, ja som sem ďalej tu máme... Piškoty, keď si chorý najviac na svete, jak pes, tak vtedy si dáš piškotík. To ako taký biscuit, nie? Že proste... Ale piškoty v pudingu zase, ja to musím vždy tak brať, že tie piškoty sú, že... Puding bez piškot nie je puding. Ja by som to dal možno aj ako dokonalú ingredienciu, tak by som to dal aj do Ačka. Do Ačka, no presne. Ale keby to je niečo spoločné s ďalšími sladkosťami, keď je to teda spojené s tým pudingom, tak hovorím, že akože to by piškotiky sú. No a teraz ďalšie je taký, že akože neviem, nejdem sa ani baviť o futbale alebo niečo podobné, ale Slavie sú za mňa strašne, že... Pentagram tam majú, či čo to je komunistická hviezda? To je tá komunistická hviezda, to je Slavia Praha, čo má na klube proste. Takto. Teraz si uražil Pražákov niektorých. Toto by som dal, že sem. Alebo že sem. No akože vedľa toho Indiana to nemôžeme. Ten Indian, jaký sám tam proste osamelý. Či mu tam niekto robí spoločnosť. Akože z týchto ešte si pár tam ich je, ale... Na návšteve by som to dal však akože... Ja akože už si ani nepamätám, že to, akože ako to chutí, ale viem, že na to nemá... Vyzerá to hnusne, popravde. Nízky názor o tom. Že to také, že proste taký komunizmus toho sa šíri. Z tohto šíri, že je pozitívny komunizmus a z tohto je ten Stalin proste, že hladomor, neviem čo kokotiny a toto máš proste, že všetci sme mali bývať a mali sme všetci robotu a neviem čo kokotiny. Cestovať za hranice a mohli sme šikanovať. A čo, ja som bol v Juhoslavii? Nie, pardon, teda ne. Neviem, koľko máme ročných divákov, ale tak. Tí nezažili komunizmus, dopozerajú tier list československých sladkostí. Tak všade my sme nezažili komunizmus. A to je pravda. Máme tu veľa dozvukov. Zatiaľ. Bring it back! Necháme takto. To nie je zlatá Slavia, len strašne lepí ten cukrík, keď už ju máte rozpracovaný v ústach.
tak sa ale strašne lepí, ale nie je zlý akože. Ale keď už to na bombári to nemá určite. To je Slovakia chipsy, to sú také A-tier proste, lebo existujú lepšie chipsy a... Tieto základy sú také, že... A majú také slaninové, alebo to cibulovo s tým. Vrúbkované sú lepšie. Veľa áno. experimentov sa mi páči. Dobrá firma, ale... Takže akože v rámci chipsov sú hodnotené veľmi vysoko, že sú z kvalitných surovín a tak. Zaujímavosťou je, že sa vyrábajú v Česku. Áno, to je fun fact. Takže by som dal Ačko? Môžeme také nižšie Ačko dať. Také, že lepšie ako Brumik? Aby som dal za tie kávy. No, za kavienky. Dobre. No, ale pred pičkotami, to akože zase, to môžeš papať zase sama. no. No a ďalší kontroverzná vec sú snehulky. Tehulky, no neviem, kde to dáme. Akože nie sú zlé a strašne rýchlo sa zjedia. Dlho som ich nemal. Jahodová príchuť bola dosť cool, akože to má... Áno, snehulky jahodové sú, že legit, ale ostatné sú, že neč. Ja by som teda možno, že... Akože neurazí to. Tiež je to také, že tuto možno medzi mid a Ačko, ale môžeme to dať na high mid. Ačko by som to nedal asi. Môžeme, ale lepšie sú Ačko určite nie, ale... Strašne rýchlo sa zjedia, lebo on sa nedajú ani cmúľať, to musíš pohrísť. To je také, že to iba... Proste, queso type shit proste. Už nemáš balík proste. Ale snehulky, akože dobrá chuť, môžem povedať. No čo tu máme? Kámo, zostala tu veľmi ďalšia kontroverzná vec. Sojové rezy, bráško. Sojové rezy. Sojový suk. To sa nevolá tak, nie? A volá sa to, v niektorých obchodoch sa to volá, že sojový suk, neviem. Tak sojový suk by išiel pri Indiánach. Akože ja osobne, že to nehejtím, že také, že keď som u babky, ona často mala, že sojové rezy, tak tam som si na to navykol, že... Ale že... Patrik, poď si dať šulec. Proste soju. Akože nie je to zlé, ale nekúpil by som si to, že ty kokos, ním si kúpiť sojový suk. To hej. Akože možno keď to vidíš, ale to je také, že lacná sladkosť. Are you sure about that? Keby si videl, že to stojí, že 20 centov, jak také tie, Lidlovské, čo sú, tak by si to nekúpil. Asi aj tak by si to nekúpil. No je to také... Dáme iba na števe. Hej, dáme na števe. Tak nižšie ešte by som... No, ale dobre, môžem tak. Sojový suk. Akože soja, keď zješ veľa soji, tak to nemá... Bude z teba taký sojboj proste, vieš, nebudeš taký riadny vodžek, ale... Sojboj! Akože nie je to moc zdravé, popravde. Dobre, necháme to takto. Hej, toto je povedané dobre, ale táto vec, keď je to, že v tomto ochutení, čo to je tu, že v hrozienkach, tak by išlo za mňa hneď, že pri Indiana. Študentská pečať je proste typické, že dávame na števe. Ja neviem o nikom, kto by to aj reálne zjedol. To väčšinou iba proste si dal niekomu, ty kým si to dostal a nebola ešte, že to nebolo po záruke, tak si to ešte daroval viac. Ja som to párkrát aj dostal po záruke, akože ako do daru. Tolný pohár normálne. Vecne. Ale akože možno to tak bolo zamýšľané, že študentská, vieš, akože študenti nemajú veľa peňazí, tak proste tam dáme všetko, čo máme. Máš tam oriešky, hrozienka, všetko, tie oriešky niekedy vyzerajú tak, že už ich takto zjedol predtým. Také požúvané, vieš. Nejaká babka, čo nemá zuby proste, že to vyšlo z nej, tak to tam dali. Rozienka sušené spod gauča. Čiže toto... Akože nie je zlá. To takto nerobia. Akože je to návštevová záležitosť toto. Nie je to úplne zlé. Low návštevová, by som povedal. Možno by som to dal vyššie ako tie kaštany aj. Že, akože nie je to... Tá čokoláda nie je zlá proste, len je v zlom prevedení, by som povedal. To je jak... Veľa ľudí ho hejtuje akože zbytočne, hej? No. Ako ja napríklad, že nikdy nevyskúšam. Maďarské ozdobné roby sú to proste, že... Mohlo to byť fajn, ale trošku to prepískli, no takže... Možno kontroverzia, možno má niektorá študentskú pečať, ale ináč, to by som chcel vedieť jeden komentár, kto má rád študentskú pečať. Alebo kto máte rád hocičo z tohto. Áno, postavte si za akože svoju vec. Deli ešte chápem, ale... To je náš vlastný názor, takže sa nemusíte stotočniť. A pozri, toto vyzerajú jak také palice, čo dostaneš napríklad, aké chodí na STKčku, tak vždycky nám to dajú takéto palice, že complimentary palice. To sú také tie, že čo vidíš proste, že ideš si domov do tej skrine, kde máte všetky tie sladké alebo slané veci a chceš si na niečom šmaknúť a vidíš tam toto a to sú taký, že keď už tam ani nič není, tak si povieš, že kokot budem vôbec jesť takéto sladkosti alebo nie. My sa hrali, že sú cigarety, keď sme boli. Áno, to je akože jediná, no neviem, či pozitívna vlastnosť. Nostalgická je lepšie slovo. To by som dal podľa mňa, že taká návšteva, hej, že to je, lebo to je fakt návšteva. Nie je to zlé, ale je to proste, že slúži to tomu účelu, že návšteve. Že nikdy som to nevidel nikoho jesť, že samého doma, že si tak chrumkal na tom, ale vždycky, že keď sa rozdali tie dobré sladkosti a chceli ste mať, že plný stôl, vieš, tak tam dali aj tie palice a na konci večera nedotknuté. že keď si dal nejaké štvrté poldeco, tak si to dal jak zapijak možno. A potom, keď
keď odišla navštevať, ideš dojedať proste, tak si ideš dolu a tam ideš tie trubičky. Že to lejsky zožraté, ale všetky chlebičky zjedené a toto tam ostalo, ale čo už. Tak možno aj s tým sa spája taká menej pozitívna záležitosť, ale tak nie je to zle. Dal by som to do tej návštevy, či chceš sa máme? Dajme návštevu. Áno, návštevu dajme. Taká... Neurazí, no. Taká podštudentskú pečať. Áno, môže byť takto nejak. Ale ďalej tu mi prídu ako jedny z vážne, že najlepších vecí, čo tu mohli zostať, to sú dru tyčinky. Tyčinky. A to sú není také tie, vieš, že také tie fejkové proste, sezamové shit, toto sú proste také, že... Toto sú tyčinky. Áno, kde proste takto reálne najebú tú sol proste do toho, že... Áno, tyčinky sú toto sú veľmi príjemné. Tyčinky za mňa S proste. Ja akože jednoznačne, aby som to dal možno nie tak, že úplne vysoko, ale... Ja by som to dal pred disco. Keď sa robí niekto tyčinky, tak Drew je proste tá tyčinka. Áno, proste skopírujte Drew. This is him proste, toto je tá tyčinka. This is him tyčinka. Drew je on proste. Drew je on. Ale kámo, máme tu posledný a to je, že povedal by som, že až národný klenot. Áno. A tým sú horálky. Jediné miesto, kde môže ísť táto krásna vec. Asi takto nejak. Ja myslím, Podmilu? áno. To je také Takže S-ko hej, že akože, ale horálky sú také, že možno nostalgia, merčanti úplne, že... Všetko, že ideš do hory, tak si ten marketing za tým, že ideš do hory, kúpiš si horálky, to je geniálne. A takedy boli o dosť lacnejšie, teraz už horálky nie sú až také lacné. Aj všetky sladkosti sú strašné. Hej, akože všetko to išlo hore. Ale takto to proste vyzerá, náš finálny list. A to si myslím, že dneska je všetko. Takže čo by si povedal, ako hodnotíš teda slovenské sladkosti? Veľmi príjemný, no ale takto mi tečú sliny. Takže... Tak. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video. Tu bol so mnou dneska ešte raz Matúš Mahut z kanálu Mahutko, nezabudnite mu dať odber. A Matúš, ako sa ti páčilo pôsobenie na tomto kanále? Špičkové, akože úplne fantastické, bolo to krásne, veľa sme rozprávali veci a je to hra, je to sport. Je to sport. Takže nezabudnite like a odber a nejaký komentárik, prípadne čo sa vám nepáčilo, s ním nesúhlasíte alebo súhlasíte a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ čau. Čus!